to Brazílie. Hlavné město Brazílie. Brazília. Hlavné město. Hlavné město Brazílie je Brazília. Je to Brazília. Je to Brazília, správná odpověď. Pojďme ďalej. Fakt. Herec filmů Piti Piti Pá, Rabin Jakob, Grand Restaurant Pána Septima. Louis de Finet. Louis de Finet. Odpověď je Louis de Finet. Presne tak, fantastický. Poďme ďalej. Ako inak označujeme slávnu bitku pri Slavkove, ktorú v roku 1805 vyhral Napoleon? Bitka troch cisárov. No, bitka troch cisárov. Bitka troch cisárov. Bola to bitka troch cisárov, je správna odpoveď. Poďme ďalej. Staroveký mestský štát, ktorý sa rozkladal na severnom pobreží Afriky, na dnešnom území Tuniska. Kartágo. Bolo to Kartágo. Bolo to Kartágo. Yes! Poďme ďalej. Kontroverzní rokový v 1948 v Birminghame. Medzi jeho najväčšie hity patria Mama, I'm coming home, Crazy Train či Pan. Ozzy Osbourne. Odpoveď je Ozzy Osbourne. Odpoveď je správne, Ozzy Osbourne. Poďme ďalej. Že ty si to už videl? Ale nevidel. No odkiaľ by si to vedel? Lúštieval som so Starkou križovky. No určite. Fakt? Proč, čo mi neveríš? Repríza.